ľudia, dneska si ukážeme, ako mať strašne veľa peňazí v Car Parking Multiplayer, vlastne nekonečno. Môžete si ich furt doplňať, aj tie coiny, ktoré sú asi tie najvzácnejšie. Má to jeden háčik, tie autá, ktoré sú platené, že sú proste, že za nejaké 4 €, napríklad tá žltá bugina, tak tie sú proste, tie vypíše error. Ale, no, teraz ja si vlastne odinštalujem túto aplikáciu. Teraz akože ukazujem tým, ktorí si to chcú, že akože teraz majú novú, akože majú túto hru, akože si teraz nainštalovali a chcú tam mať veľa peniazí. Tak teraz akože simulujem tých, ktorí vlastne teraz akože iba začali s touto hrou. Takže teraz si ju mi nainštalujem. My si ideme, no teraz sa mi tam to nič. Toto vám nezobrazí na normálnom telefóne, to iba mne, neviem prečo. No, teraz si ideme do Google, nemôžeme to robiť na žiadnom Google Play ani takto, ani na App Store. Musíme si vyhľadať Happy Mod. H-A-P-P-I Mod. Toto si stiahneme, tento Happy Mod. Tu si dáme, že dovno out. Tuto sa vám zobrazí, že dovno out, hej? Vy sa tuto otvoríte to, inštalovať. A keď od vás bude ešte chcieť niečo, že napríklad, že nemá povolenie, že tak Google, že nemá povolenie stiahovať, tak mu to vám dá do nastavení a to vás dá už tam. Takže otvoríme si to. Happy Mod. Funkčné módy. To je už overené. A ja to mám overené. Takže, teraz toto je reklama. To si nevšimajte. A tu máme. Tuto budete mať, keď to tam nebudete mať, tak toto je populárne za posledných 24 hodín. Tuto si kliknite na Car Parking a toto sa vám zobrazia 3 tieto. A tu máte, že Unlimited Money. Tuto máte, hej, také video. Lenže my si prejdeme, tuto máte tieto 3 módy, hej, pod sebou. Tu je také, že stiahnuť a vedľa nich naľavo je 90%, 91% a 91%. Takže my si stiahneme toto prostredné, stiahnuť, spustiť stiahovanie, potom ešte musíte udeliť reklama buda. Potom ešte keď od vás to bude niečo žiadať, tak budete musieť ešte udeliť povolenie tomu Happy Modu, aby mohol inštalovať. Teraz musíme preskočiť túto blbú reklamu. A teraz dáme takto preskočiť. Dobre, a už sa nám to sťahuje. Ono to trošku bude dlhšie trvať, takže ono nejakých u môjho telefónu, čo mám S22, plus, tak to trvalo nejakých 10 minút. Možno tým starším modelom to bude aj 20 minút. Takže to je jedno. Ale ono sa vám to, keď sa načíta, tak vám sa to vlastne prenesie do toho už car parkingu. Tam budete musieť udeľovať povolenie a takéto. Ja vám to ukážem ešte v tomto videu. Takže my sa asi uvidíme za neviem koľko. Takže počkáme si tu a dúfam, že to vyjde. Teda určite to vyjde, ale či sa vám to bude ľúbiť a fungovať to určite bude. Takže počkajte si. Čus!
Toto je teraz zrýchlené, takže... Dobre, takže máme to tu. Máme tu takú ikonku, že inštalovať. Takže klikneme na ňu. Aplikácia je zavázaná po... to je jedno. Dáme, že váš telefón momentálne nemôže z bezpečných dôvodov inštalovať neznáme aplikácie. Lenže toto mám už overené, takže to je... dáme si nastavenia. Udeliť povolenie a dáme aktualizovať. Inštaluje sa. Napriek tomu aktualizovať. Toto dávam tento príklad Čechom a Slovákom, lebo sú všelijaké také fejkové. Dobre, teraz to tam máme. Teda teraz to ešte dáme ešte raz inštalovať. Je to teraz, no už to máme vlastne. Napriek tomu aktualizovať ešte raz. Toto není fake návod. Tie anglické alebo také hovadiny. Aplikácia sa pretože balík je... Aha, no už sa to vlastne nainštalovalo, takže teraz tu máme car, sa mi to optimalizuje. Toto vám nebude robiť. Takže my prejdeme do car parking. Dáme si na široko. Dobre. A teraz, keď budeme v menučku, čo bude za chvíľku, sme v menu. Takže my to tu ešte nemáme vlastne. My si ten car parking musíme, zistil som teraz, že my si ten car parking si musíme stiahnuť až po tom, jak si stiahneme ten happy mode. Takže ešte odinštalujeme si car parking. Odinštalujeme si. A my si v tom happy móde musíme ho nainštalovať, aby tak bol. Takže ideme do happy módu a inštalovať. Aplikácia je zavádzaná po etapách. To nám toto a inštalovať. Takto dáme. Inštaluje sa. Dobre. Máme hotovo. Inštalovať. Tak. Aktualizovať. Inštaluje sa. A teraz, keď sa to doinštaluje, tak pôjdeme do car parkingu a
A tam nás bude čakať prekvapenie. Lenže to ešte tam bude čínske niečo. Takže dáme si otvoriť. Teda môžeme aj ísť normálne do toho car parkingu. Pozrite sa. Teraz tu mám takú malú takéto niečo. Vidíte to? Toto. Toto je, že Game Killer App. To si potom, keď budeme v menúčku, rozklikneme. Dobre? Máme tu iba 25, ako normálne. My si rozklikneme toto Game Killer App. A tu budeme mať všelijaké čínske veci. Takže my si hlavne tieto vecičky, toto tu, pozapíname všetko. A teraz ja vám to ukážem. Takže toto prvé je na tieto coiny, hej? Toto, čo tu je. Počkaj. A toto druhé je zás na toto. A toto tretie je na všetky autá, že sa nám odomknú, ale tie platené vypíšu error. A toto posledné je, že môžeme mať všetko policajné. Dobre, takže klikneme si sem prvé. Zatiaľ tam máme 0. Ale my, keď si ideme kúpiť nejaké auto za tie prachy, tak vtedy sa nám až načítajú. Takže ideme si napríklad kúpiť nejaké strašne drahé auto za tie coiny. Takže ideme dozadu úplne. Toto je za coiny, 1000 coinov. Dáme buy a máme tam 99 000. A teraz môžeme kupovať, čo chceme. Takže pozrite sa, dáme si napríklad, čo ja viem, ešte raz New Cars. Ja som vždycky túžil po tomto, čo tu je. Po tomto som túžil. Po tomto. Môj sen sa splnil. Jaké jednoduché. Teraz si dáme toto druhé. Stlačíme. New Cars. A teraz si vybereme nejaké, ktoré je napríklad takéto. A už máme tam 9999. Takže není to fake. Môžeme si za to kúpiť všeličo. Skúste to aj doma vy. A prosím, dajme 80 odoberateľov, aby som natáčal viac a viac videí. A určite nezabudnite dať like. Takže toto je asi všetko. Ešte vám môžem ukázať, že fakt tie platené auta nefungujú. Takže idem vám ešte ukázať. Máme tu napríklad, tuto je, že formulu, hej. Toto by malo byť platené, táto formula, hej. Lenže, áno, vidíte, 14. Ja si dám tento Game Killer App a tuto si stlačím toto tretie. Hej. Takto prejdeme. A budeme tam mať 0. Lenže keď dám get, error C1. Vidíte? Takže tie platené síce nebudete mať, ale za to budete mať mnoho dosť drahých aut, čo je napríklad za tie coiny, alebo ja neviem, autobus. Takže máte nekonečné peniazy, môžete rozdávať a môžete mať aj vlastne taký biznis, že napríklad kamarát nevie si, ako kúpiť tie coiny, vy mu ale neporadíte, ale vy mu dáte tie coiny a on vám zaplatí napríklad 5 eur. Vy mu dáte, čo ja viem, nejaké auto za tie coiny a on vám dá nejaké peniaze. Akože v reále. Takže toto video už asi končí. Takže asi čuste.